Takže máme tu pekné víkendové popoludne a ja ako správny mladý chalán mám chuť si niekde zajazdiť. Dnes mi ma k tomu poslúžiť Volkswagen Golf GTD, čiže športovo ladená verzia. Problém však je, že pod kapotou má naftový motor, čo je vlastne rozdiel v porovnaní s GTIčkom a mne sa na jazyk nastúpia otázka, prečo si niekto kúpi takéto auto. Samozrejme, dôvod je prostý a ide o spotrebu, keďže v tomto prípade uvádza výrobca len 42 litra na 100 km a tým pádom väčšina, alebo typujem tak 60-70% ľudí si to kúpi práve kvôli tomu. Príde mi to však trochu pritiahnuté za vlasy a preto dneska som sa rozhodol v rodnom turčianskej Kotline na smerno Martinské hole otestovať, akú môže mať takéto auto spotrebu, keď sa fakt s tým človek chce zabaviť a či sa mu neoplatí radšej kúpiť to GTIčko. Takže nachádzam sa pod Martinskými holami, vynuloval som si spotrebu a môžem sa vybrať smerom hore. Necelý 9 minút sa nachádzam na takmer vrchole Martinských holí, čiže vo výške 1273 m nad morom. Za 10 km som zdolal prevýšenie cca 660 m a to pri výslednej spotrebe, ktorá je 23,1 litra na 100 km. Dobre, a teraz vážne. Samozrejme, ak využijete potenciál tohto auta pri takom stúpaní a dávajme tomu, že skoro naplno, je jasné, že od spotreby nemôžete čakať žiadne zázraky a 23 litrov je tomu adekvátny. Pri bežnej jazde však môžete s takýmto autom jazdiť približne za 6,5 litra, keď sa budete s ním trošku aj naháňať, tak aj tých 7, čo stále nie je zlá hodnota. Navyše v novej verzii Variant, ktorá je úplnou novinkou na našom trhu, odvezete aj svoju rodinku na výletík do Chorvátska, takže niečo vyčítať.